Fest Natahu sa minulý rok odohrával v takej krásnej historickej prvorepublikovej budove, lenže tá tento rok nestačila a preto sa presunul do areálu pedagogickej fakulty Jihočeskej univerzity v Českých Budějovicích. A viete, čo je to najlepšie? No samozrejme, že pikador. Že to je proste hodok za 20 korun, no nežer to. A jo, Artur je taky dobrý. On už, počkej, on se oblík? Hajzel. Tak ešte jednou. Natahu. Názov skupiny ľudí, ktorá pred viac ako dvoma rokmi vošla v prenesenom význame do nášho života a v doslovnom do nášho štúdia, aby proste hrali dražák. To, čo malo nasledovať, nikto z nás nečakal. Ale bolo to epické. Kde sme posledne skončili, než sme posledne skončili? Fest Natahu je síce postavený primárne okolo tejto skupinky hráčov Dungeons & Dragons, ale zároveň ide o jediný a preto aj najväčší festival fantasy v Jižních Čechách. V krásnom historicky pôsobiacom meste České Budějovice sa tento raz festival presunul z nádhernej prvorepublikovej budovy Domu detí a mládeže do nie až tak historicky pôsobiacej pedagogickej fakulty Jihočeské univerzity. Na to ale existujú veľmi dobré dôvody. Ten důvod byl jednoduchý, sice DDM-ko tady v Budějcích byl krásný prostor, ale byl problém v tom, že místnosti tam byly malý. Takže jsme se přesunuli sem, kde je moderně vybavená aula pro 200 lidí. Jsou tu učebny, které jsou pro daleko víc lidí, než co jsme měli možnost v DDM-ku. A ukázalo se to jako dobrý tah, takže myslím si, že to za to stálo. Priestory univerzity poskytli aj niekoľko ďalších výhod. Najväčšie množstvo programu sa totiž odohrávalo v zmienených prednáškových sálach, triedách a aule, kde popri nadšencoch a fanúšikoch na rôzne témy prednášali aj fundovaní odborníci. Co sme pridali letos, byl odborný program. Čili přednášeli kromě tady vlastně fanoušků a nadšenců, tak nám tady letos přednášeli i akademici, kteří se snažili propojit popkulturu s odbornou vědou. Což za ně bylo super a právě tenhle prostor nám to umožnil. Festival Natahu je o hraní RPG, takže je celkom logické, že okrem navštevovania rôznych prednášok si návštevníci mohli vyskúšať aj hranie stolných RPGčiek v rôznych systémoch. Vyskúšať sa dal stále pomerne nový originálny český RPG systém Dračí hlídka, o vedenie ktorého sa postarali priamo jeho tvorcovia. Mrkev zo Skorohrdinu viedol milý systém Mouse Ritter, kde sa hráči vtelili do malých myšiek, ale hral sa aj Zaklínač The One Ring zo Sveta pána prsteňov, beta verzia nového českého systému Svitky hrdinu a samozrejme aj 5. edícia Dungeons & Dragons, ktorú aktívne hrajú tahovni. Okrem toho bola veľkým lákadlom aj hernia plná spoločenských hier a deskoviek, ako aj veľká výstava malovaných miniatúr Warhammer a Warhammer 40K, s ktorými sa tu priamo hrali náročné bitky a ťaženia. Pretože tento rok to s festom mysleli organizátori fakt vážne, tak sa v blízkom kine Haječek odohrávalo v sobotu aj predstavenie e-športového týmu VŠTE, Laser Game, burza kníh a komiksov či ukážka niekoľkých cosplayov. Všetky prednášky a hranie RPG človeka poriadne unavia. Našťastie tu bol Pikador. To je vlastne obyčajný hot dog, ale v Budejoviciach ho volajú Pikador, lebo práve pod týmto menom sa v Českej republike táto pochúťka po prvýkrát objavila. A to práve v tomto historickom meste. Potom, čo som ich zožral asi tak 20 za 3 dní, už viem ten príbeh na spameť. Za 3 dny, co som tady snídal 3-krát, to znamená 6 Pikadorů a minimálne 2 ešte k svačine. Hlavnými bodmi programu Fest Natahu však boli tri veci. Tou prvou bolo sledovanie Kubovho obľúbeného Star Wars epizódy 5 s pôvodným českým dubbingom, kde, ako som zistil, Dartha Vadera dubuje rovnaký človek ako komandanta Lasarda z Policajnej akadémie, teda Bohumil Švarc. Skúste toto teraz dostať z hlavy. Samotnému premietaniu predchádzala živá diskusia Starboys, kde sa predovšetkým Kuba pochválne vyjadroval na margo seriálu Obi-Wan Kenobi. Myslím si, že sa na tom dají najít i pozitívne veci. Což ja nezvládnu, takže predávam slovo Martinovi. Pred zlatým klincom sobotného programu pripravila lorekeeperka Lienka všetkých divákov za pomoci svojich tabuliek na veľký večer. Tým najhlavnejším a najdôležitejším bodom programu bolo totiž veľké finále. Ja som dostal tú úplne unikátnu možnosť vás tady privítať a připadá mi to signifikantní. Zakončenie príbehu Vieších duší skupiny dobrodruhov, ktorých predstavovali práve členovia Natahu. Kuba ako trpasličí klerik a paladin Tomerikan, Káťa v roli High Elf sorcererky Iskaladriel, Ivy ako Asimar Warlock menom Charlotte, Robko ako Ergenasi Bard a Rogue Mistral, Robo ako legendárny Human Artificer a Bloodhunter Anthony, Poloboch a mužský vzor mladý Habrda ako Human Monk Rogue William a nakoniec Andy ako hobití Barbar Brindal. Po viac ako dvojročnom putovaní konečne vystupovali hlavného záporáka Nezadana. A to je okolnosť tak dôležitá, že si vyžadovala prítomnosť živého publika. Aj preto sa hralo v lokálnom kine Kotva, takže tentokrát so strechou na hlavou, aby hru opäť nerozohnala náhodná burka, ako tomu bolo naposledy. Atmosféra sa dala krájať, dvaciatky padali, postavy tiež, zaznievali kruto prísne hlášky a občas sa zaleskla aj nejaká tá slzička. A my s Gelum sme si neodpustili naposledy Kubovi zmarhať kocky, lebo proste finále, chápete.
Já vás nenávidím více, že nezodana. Tebe a Killerax. Preto všetkým to však bolo vyvrcholenie celého festivalu, kde sa všetci účastníci stali svedkami grandiózneho zakončenia kampane Viečných duší a priamo mohli pocítiť krásu a silu stolných RPG. Užili si to nielen diváci, ale aj predovšetkým samotní hráči, ktorí obyčajne hranie streamujú zo štúdia a rozhodne nemajú na akékoľvek herné situácie také priame reakcie, akých sa dočkali v sále. Bolo to naprosto skvělý, pretože tí lidi tam vytvořili úplne úžasnú atmosféru, ktorú proste ve studiu nezažijem. A ať už Killer tam za počítačem nadšenie huláka jak chce, tak prostě nenahradí to ten sál plných lidí, který tleskají při každém úspěšném útoku, ty výbuchy nadšení, když prostě padne kryt. Bylo to úžasný a už teď se hrozně těším, až to zase zopakujem. Neděla byla věnovaná ještě několikým prednáškám, například tej mojej o jednoznačnej prevahe systému Dračí doupě 2 nad akýmkoľvek iným systémom. Všetci však predovšetkým čakali na špeciálne vydanie Viečných keců, ktoré samozrejme moderoval Gelu. Tu sa jednotliví hráči vyjadrovali k otázkam, ktoré padali z publika. Nie na všetko však poskytli odpoveď. Hoci bol totiž tohtoročný fest na tahu veľkým finále pre príbeh Viečných duší, nebol to koniec. Tým sa stal až epilóg, ktorý sa odohral opäť tu, v priestoroch nášho štúdia, kde sa odohrávalo celé toto dvojročné epické putovanie nezvyčajnej skupinky hrdinov. Ale to mnohí z vás zrejme už aj tak vedia. Príbeh Viečných duší sa teda zdá sa definitívne končí, no príbeh na tahu sa vlastne ešte iba začína. Čo teda popriať tahovnom do budúcna? Snáď len ďalšie roky plné epických dobrodružstiev a ďalší vydarený fest zase o rok.